Takže čaute, ja som Tinko a vítam vás u ďalšieho videa. Prepáčte, že v to prvé video bolo trošku, som tam dal zle tú tapetu, prepáčte mi to, ale dúfam, že toto video sa vám bude páčiť. Neviem, môžeme si potom niekedy toto asi kúpiť. No, pripravil som vám si na dneska upgradenúte Wizarda, Open Free Chest, Silver Chest, keď je to také menšie, lebo teraz sa mi len otvorili. A budeme mať možno dneska asi Crown Chestku, keď vyhráme 2 zápasy. To tu doletnem. Smile Crew 3, tento má dobré, už silné. Toto mu nedonajtnujeme. A ideme na to. Bum! A Wizard je na trojke. Super. Teraz už bude lepší. Tak dneska, čo som ešte natáčal to je ráno video, som vám aj ukazoval, že mám Poison, lebo som si ho kúpil. A nič, ideme na battle. Potom si spolu otvoríme s tou Crown Chestkou ostatné čestky. Takže mimochodom je to 7, tak to neviem, či dáme, neviem. Nie si tam dá tento barel, ja tam dám. To počkajme na Wizard, aby sme ho vyskúšali. Poď Wizard. Fireball. Pekne vybuchol pri tom, to je super, lebo tam buchne. Keď som trošku prehral. Znič tú Valkierku. Tá nám veľa uberie. A neubrala až tak veľa, ale to je zlé. No nič, ideme ďalej, dávame takto, poď, tak. A ideme na to. Keď on teda nedá niečo, napríklad na 6 oného. Poď nič aspoň. On má zrkadlo, čo ti? Jeleň. Jeleň. To je pekné zviera, že? Aj keď toto moc nepomôže, lebo to hneď dá dole. Nič. A zničili sme mimochodom tých dvoch oných, takže Wizardi. Neviem sa ešte stále naučiť tie slavíčka. Ale zničili sme tých Wizardov, to je hlavné, že sme ich zničili. Shoot time. Boom. Fireball. To je banána už. The banán. Malý má banán. Znič ho. Dobre. Toho tam nepotrebujem. Počkáme, dokým sa nám načíta plné. Dobre, super, ideme. Jedu. Ježiš, on tam dá túto poandenú pekčiu. Ježiš, len to znič. Ďakujem, veľmi pekne. Pozri, ja ťa to zdržím. Bum, šakalaka. Tak, pekne, dozadu dáme ho. Wizard. Ja už si to musím zapamätať. Tam máte Hoga a tu vám dám toto. Hograders Skeletons. Čo, jak ti to uberá, no? Jak ti to uberá? 5, 4, 3, 2, 1. A vyhrali sme. Aj keď len jednu hvízdičku. Ja som sa pomýlila s tou hviezdičkou, ja sa tu môžem obesiť. S korunkou. Dostali sme mimochodom 12 peňazí, čo je pre nás super duper triple. Ja neviem, či si dám kúpeku. Mám tu dobré karty, ale asi miesto toho Hoga.
Nie, ja si sem nedám. Ja to nechcem. Jaj Bože, to je také rozhodnutie. Nevadí, ideme ďalej bojovať, takže. Napadte na mňa. Ten tam dal. Na dvojke. Čo ti šije? Máme mu tam takto. Cheese, banana. Ale pitvorka do dvorka. No tomu to nezabrániš. No je pekka. Toho neviem. Jaj Bože. Neviem čo mám dať. Lebo samé debilné karty tu mám. Cigánske karty. Dáme tam asi tohoto. Počkajme si na neho. Nie, on tam dá podľa mňa takto. A čo som si myslel? On sa dostane... Dobre, supíš. Supíš. No, teda mučíš. Bum. Damn. And finish line. Ty, ale on mi zničí normálne s jedným giantom. Pitvora. Ja to musím dať takto a počkám si na poizát. No, neznič mi to. Nenič ma, prosím. Nič? Dobre, Ja som myslela, že prehráme. Poď. Ale to ešte zničí. Yes! Super. Už len 2. Takže posledný útok dáme, otvoríme si český a uvidíme, čo bude ďalej. Tak, ideme na ďalší. No 6. Neviem, ale vyskúšame. Zas blbé karty, jak moje. Ja som si myslel, že to tam dá, takže mu tam dáme toto a dáme mu tam aj toto. Showtime. Fireball. Niekto mi napísal správu, ja mu to dám preč. Ešte keby mi to išlo. Jazz 2 a. Počkajte, prepačte. Niekto mi sa napísal. Ja ho asi potom obesím a potom ho zas obesím a zobesím. Je super. Jedna je dole, ešte jednu. Zás mi tu píšu, ja sa na to môžem. On je rýchlejší. Ne. To bol zápas však století. No. Aj. Vidíte, aký som Čech. Slovanský šech. No teraz dá, lebo tam dá to one a teraz umriem. Kvôli tebe. No nič to, kľudne. Poď. Dobre. Už by to mal zničiť s tou bombou. Takže. A možno aj s rukami. A šakalaka. Super. Toto video budem mať možno tak 10 minút, lebo už vidím, že tu natáčam už skoro 10 minút. Tak. A ideme otvárať. Takže. Chcel by som mať niečo také epic. V tomto určite nebude. PDR-ka. To je pekné. Hlavne aj peniaze potrebujem. To tiež nebude asi nič, samé hovadiny. Ale tešíme sa na Crown Česko, takže poďme na to. 350, super. 2 gamey, dobre. Zap nepoužívam. Mombera nepoužívam. Peka, super. A Goblinu nepoužívam. Tak asi tá Peka bola najlepšia.
No nič, ja sa asi s vami už aj budem lúčiť.